obec Ondrašovce. Podľa oficiálnych údajov najmenšia obec v okrese Prešov. Pre mňa však rovnako dôležitá ako všetky ostatné. Práve tu som sa rozhodol v krátkosti približiť vám ideové zameranie môjho volebného programu. Z dlhoročných skúseností, ktoré som nadobudol či už ako zamestnanec úradu Prešovského samosprávneho kraja, aktívny športovec, vysokoškolský pedagóg, riaditeľ Šarískej galérie v Prešove či poslanec mesta Prešov, som presvedčený, že okrem nosných tém, akými sú doprava, podpora podnikania či rozvoj sociálnych služieb v našom kraji, je potrebné venovať zvýšenú pozornosť vzdelávaniu, kultúre a športu. Veď ako sa vraví, nielen prácou je človek živý. A verte mi, že aj kultúra a šport dokážu vytvárať nové pracovné miesta. Zmeňme teda tradičné nazeranie na existujúce príležitosti a želajme si, nech nám spoločne fúka svieži vietor do plachiet.